kuracie soté, mami. A ryža. To sa dá stihnúť. Meso, hrášok. Kde je? Poprosíme špecialistu. Volám špecialistu. Doma sa to robí ináč. Ty tak slíte, počúvajte, decka. To vyprskne, žáme. Veľkou lyžičkou. A Ela, op. Ale nie je tak, aby si sa oblial. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.